Čo bude v nedeľných cestovateľských novinkách? Tak? Čo bude? Plavba na výletnej lodi, plávajúci hotel. To je výnimočný zážitok. Je to ako pokračovanie víkendu v Benátkach, len vo veľkom štýle. Môže to byť výnimočná skúsenosť, alebo aj nová cestovateľská láska. Nevyskúšaš, nevieš. Práve beží akcia na plavby. V newsletteri poviem viac. Prečo pre barcelonskú Sagrada Familiu používam iný preklad než Svätá rodina? Aj to bude v seriáli mini rozprávaní o výnimočnej stavbe, dnes známej ako Gaudiho Majsterštuk. Začíname túto nedeľu, neprešvihne to ten, kto sa prihlási na odber noviniek hneď. Budú aj aktuálne last minute tipy na Veľkú noc a pár sekúnd o rovnodennosti. Komu newsletter minulú nedeľu neprišiel, pán Vtáčik to vybaví. V tomto linku treba zadať svoj e-mail, kliknúť na súhlas a Vtáčikoviny pošleme. Ak v nedeľu ráno nebudú v doručenej, treba pozrieť aj spam. Pam.